Nachádzame sa v areáli Bratislavského hradu a sme na akcii Balfiovský piknik. Je to prvý ročník a naši priatelia nám umožnili propagovať tú našu knižku Atlas slovenských kaštieľov a kurií. Je to celkom fajn atmosféra, ľudia sa zaujímajú. Tu máme vystavené naše knižky a na týchto obrázkoch vidíme vývoj, ako sme vlastne dospeli k tejto činnosti. Tu sme ho vlastne priniesli preto, aby sme ho spropagovali, aby sa dostal do povedomia. No a ja teda želám tejto knižke, aby sa predávala, aby robila radosť ľuďom. No a dúfam teda, že budeme v tomto projekte pokračovať a posledné takéto video a prinesieme skôr.